Hľadaš exit tejto nočnej more. Na obrazovky Jojky vlastne prichádza seriál Jenny a vy ste režisérom tohto formátu, tak asi najprv si povedzme, že prečo vôbec ste sa rozhodli takýto formát spracovať? No lebo vždycky si vyberáme ako producentská skupina formáty, ktoré nás musia niečím zaujať a niečo nás musia baviť, lebo sami viete dobre, že ak vás niečo nebaví, tak to neurobíte dobre. Tak a seriál Jenny sme si povedali, že ona má dosť veľký nielen komerčný, ale má aj edukatívny presah. Preto sme sa rozhodli to ponúknuť televízii. Je potrebné, aby ľudia mali dostatok informácií, aby to nebolo také tabu, lebo mám taký pocit, že ktokoľvek sa dozvie o nejakom onkologickom ochorení, tak všetci ostanú úplne vystresovaní, začnú plakať, sú v šoku. Ja si myslím, že to asi samostatná reakcia, že ak sa niekto dozvie, že z rodiny má nejaké onkologické ochorenie, tak všetci nevedia, čo majú robiť. Na druhej strane sme na tej tlačovke počuli, že sa hovorí, že až 80% ľudí sa vylieči a je to stále viac a viac. Preto sme si povedali, že o tom asi treba hovoriť. A náš príbeh je o tom, že naozaj 15-ročná dievča príde do takejto situácie zo dňa na deň a teraz je postavené pred nejakú otázku, čo ďalej. Hej? Čo ďalej? A to si myslím, že zvláda veľmi dobre samozrejme. Nakoľko bolo náročné zosynchronizovať proces výroby, ktorý je náročný na technické požiadavky a podobne, zároveň s chodom nemocnice, ktorej sa to nakrúcalo? Bolo to veľmi náročné, lebo my samozrejme nemôžeme nemocnicu ten chod nejak zastaviť alebo neviem čo, tak to vlastne ako hovoril jeden alebo druhý pán riaditeľ nemocnice, sme to museli nájsť momenty alebo nám vedeli dať situácie, kde tí ľudia tam vtedy neboli. To znamená, že sa na niektorých oddeleniach natáčalo cez víkendy, kde vlastne nefungujú, fungujú iba cez týždeň a podobné veci, lebo ináč sme to nemohli urobiť za plnej prevádzky.